Vítajte pri sledovaní športového magazínu. Aj dnes máme pre vás pripravené informácie zo sveta rožňavského športu. Poďme na to. Posledný domáci zápas jesennej časti odohralo družstvo MFK Rožňava proti Krasnohorskému Podhradiu. Naše mužstvo v zápase jednoznačne dominovalo, čo potvrdil aj Sabol v 12. minúte zápasu, keď sa mu po peknej prihrávke za obranu podarilo lobom prekonať súperovho brankára. O 3 minúty neskôr sa na gólovú listinu zapísal aj Domik, keď sa mu po tretej strele nášho mužstva podarilo úspešne zakončiť. Tretí gól nášho tímu pridal Marcelino, ktorého nízkym centrom v 16 našiel Koverník. Rožňave sa podarilo v poslednej minúte prvého polčasu streliť aj štvrtý gól, o ktorý sa opäť postaral Sabol. Po polčasovej prestávke stačilo Kováčovi na ďalší gól iba 3 minúty a to už Rožňava vyhrávala o 5 gólov. Posledný úspešný strelecký pokus nášho družstva, ale aj celého zápasu prišiel v 90. minúte, keď výborne hrajúci Filip Galo predviedol nádhernú petičku. Minulú nedeľu naši futbalisti vycestovali na vonkajší zápas proti Ťahanovciam, kde svojho súpera zvalcovali 7 gólmi. Skóre otváral už v 5. minúte Domik, ktorý sa v zápase blisol hat-trickom. Po 2 góly pridali aj Filip Kováč a Šotak Vazava. Našich futbalistov čaká pred zimnou prestávkou ešte jeden vonkajší duel, no už teraz je jasné, že prezimujeme na prvej priečke v tabuľke. V rámci tretieho kola stolnotenisovej extraligy vycestoval geológ Rožňava do Čadce a Nižnej. Proti prvému spomínanému družstvu to bol naozaj napínavý duel, keď o víťazovi stretnutia rozhodovala až záverečná štvorhra. V tej si Andrej Grebeňuk a Ingemar Peter dokázali poradiť so svojimi súpermi 3-1 a tak sa celkový zápas skončil v prospech Rožňavčanov 6-4. O deň neskôr v Nižnej až na štvorhru nedošlo. Zápas totiž skončil po 8 dvojhrách s výsledkom 6-2 pre naše mužstvo. V dňoch 14. a 15. októbra sa naša výprava troch cvičencov z klubu Taekwondo Hakimi Rožňava s trénerom a rozhodcom Michalom Kavečankým zúčastnila G-čkového turnaja v chorvátskom Záhrebe. Na rankingové turnaje chodia tí najlepší z krajín, reprezentanti v zápase. Na tomto turnaji sa zúčastnilo 697 pretekárov v troch rôznych vekových kategóriách: kadeti, juniori a seniori. Napriek tomu, že náš kadet Tomáš Sečkár a naša juniorka Tatiana Bubancová nemajú čierne pásy, dokážu konkurovať aj technicky zdatnejším súperom a súperkam, ktorí ich majú. Svojimi výkonmi potvrdili, že stále majú čo ukázať a dokážu sa posúvať vpred. Tomáš si z turnaja odniesol skvelú striebornú medailu. V nedeľu turnaj pokračoval pre kategóriu seniorov. To už boli ťažké zápasy a pre nášho Davida Nguyen Bata to bola poriadna výzva. Hneď v prvom kole mužreb nadelil nasadeného reprezentanta z Bulharska, cez ktorého sa mu nepodarilo postúpiť do ďalších bojov. Ďakujeme našim športovcom za skvelú reprezentáciu nielen klubu, ale aj mesta. Klub BKŠPD Rožňava odohral 22. októbra domáci zápas druhej ligy proti družstvu RB Košice. Nášmu tímu sa v tomto zápase príliš nedarilo, pretože už v prvej polovici zápasu sme prehrávali so značným rozdielom 46-25 v prospech hostí. V druhej polovici bol vývoj stretnutia podobný a tak naši basketbalisti podľahli Košičanom 56-97. Toto bol dnešný šport. Viac informácií vám prinesieme opäť o týždeň. Dovtedy dovidenia.